Mám pocit, že v Kanade sa tie nálady trošku menia, čo sa týka toho, že bolo ťažšie sa nejak aklimatizovať a zohnať si prácu ako cudzinec a mám pocit, že je to čím ďalej tým ľahšie. Vnímam to dosť aj vlastne u mňa v práci, že proste tá nejaká diversity je teraz dosť dôležitá a každá firma väčšia alebo menšia si tak nejak snaží teraz budovať ten public image aj s tým, že vlastne zamestnávajú ako keby rôzne skupiny ľudí. Viem, že v minulosti bol problém vôbec získať prácu, ak niekto nemal vôbec kanadské skúsenosti. Teraz minule sme prijali nejakého Brazílčana, ktorý prišiel na pohovor s tým, že bol v Toronte 2 dní. Išiel na pohovor, získal prácu a pracuje u nás. Takže by som povedala, že v tomto je to trošku teraz také lepšie, že sa to začína otvárať pre každého, nie len pre tých Kanaďanov, že v minulosti mám pocit, dosť boli tie lepšie roboty vyhradené len pre Kanaďanov, teraz práve tie firmy chcú akože príjmať hocikoho, keď je kvalifikovaný.